21-ročná Julia a 29-ročný Marek. Obidvom zastrelil. Majiteľka domu sa stihla na služby. Od strachu, že aj mňa zastrelí. Zatiaľ dvojnásobný vrak prešiel do dvora druhého susedného domu, kde bývala rómska rodina. Vonku bola 32-ročná Iveta a v kúčiku sa stretli dve deti. Ročný Marián a jeho dvojmesačný súrodenec. To je len po mne. Dostala som tu rano. Potom ju ubil. Ivete sa podarilo s dcerou ujsť. Štrikaný rozbren do kočíka. Toto bol Mariánku a toto bol Marek. Potom kľudným a pomalým krokom odchádzal k sebe domov. Pravdepodobne hneď na to napadol na babetu a ušiel. Polícia po ňom okamžite vyhlásila pátranie. Doteraz nie je jasné, kde sa nachádza. Môže byť ozbrojený pravdepodobne aj 2 zbraňami. Tragická smrť 3 ľudí vyvolala u rómskej rodiny silné emócie. Počas nakrúcania našej reportáže si brat zavraždeného podrezal žily. Dôvody, prečo k trojnásobnej vražde došlo, nie sú známe.